a tá viditeľnosť je Ocelen 690. Mu farby páčia. Paráda. Kosa. Reže to krásne. No, stačí malá iskierka a kto preferuje, ale čaute priatelia, vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft a ja som sa vybral dneskam do takých krásnych mrazivých hôr. Dneska máme slnečné počasie, ale ani to tak nevyzerá, lebo je tu inverzia, čiže nie je tu vidno ani poriadne na krok, všetko biele a tá viditeľnosť je veľmi slabá, takže človek tu moc toho neuvidí. Ale keď je tuto blízko, keď človek príde, tak vidíte nádhernú zimnú krajinu, čo je paráda. A dneskam si v tomto videu predstavíme jeden krásny bushcraft nôž, taký ozaj plnokrvný bushcraft nôž s kresadlom. Vyrába ho môj kamarát Rado Málik. Je to šikovný chalanisko, už to bude druhý nôž od neho, čo si ukážeme, ale tento je úplná pecka. Sa mi strašne páči, však uvidíme, dneska si ho vyskúšame, troška predstavíme, ukážeme, ako vyzerá, však zatiaľ ste ho mohli vidieť tak na nejakých tých záberoch, ale niečo si o ňom povieme, troška si ho predstavíme, vyskúšame, takže sa na to veľmi tešíme ešte v takomto krásnom prostredí. Ja sa pôjdem presunúť do lesa. Verím, že tam bude troška lepšia tá viditeľnosť, že keď už budeme vidieť aj nejaké objekty, lebo keď je tu otvorené priestranstvo, tak tá viditeľnosť je taká slabúčka, ale má to tu svoju atmosféru, takže to je na tom úžasné. Tak
isto poďte so mnou. Skôr ako si pôjdeme predstaviť tento krásny kúsok, niečo si povieme o Radovi, lebo si to zaslúži, lebo je fakt šikovný chalanisko, ktorý proste vyrába krásne nože, púzdra k tomu a venuje sa tomu a stále ho to strašne neskutočne baví a keď človek vidí to jeho nadšenie do toho, tak je to úplne o niečom inom, keď človek robí niečo, čo ho naplňa, tak to má byť. A potom z toho vznikajú takéto krásne kúsky. Samozrejme, Rado chodí aj do prírody, čiže používa tie nože, takže už vie nejaké tie vylepšenia, vychytávky, čo mu ten pobyt v prírode pripraví a to sa potom dá odzrkadli na takých výrobe týchto nožov, čo človeku vyhovuje, čo nie a čo je praktické a čo ani nie. Takže to je úžasné a keď už sme tu v takejto atmosfére takéhoto toho lesa, tak tento nôž sa nazval ho Silvanus, čo je taký starodávny rímsky boh. Vlastne bol to ochránca lesov, polí a čiže je to také symbolické, keď je to taký ten nôž do prírody a má takýto názov, takže paráda. Takže najskôr si ukážeme, ja to volám, že rodný list noža, kde máte tie základné údaje o tom noži. Typ noža Bushcraft, aká je použitá oceľ 690, tvrdosť. Potom máte rukovece, akého materiálu, G10, púzdro, hovädzia koža a samozrejme výrobca Radoslav Málik. Aj kedy vznikol, teda kedy sa narodil, keď je to rodný list a jeho podpis. Priatelia, takže si ho pozrieme hlavne teraz, dá sa povedať zvonku, to hlavne to púzdro, ako to vyzerá. Takže pekne tu máme na opasok zavesenie, tu máme tu púzdro z tej hovädziej kože, samozrejme tu máme pripevnené kresadlo, si dáme. Tu máme ešte takú mini kapsičku. Ja som si tam dal tampóny, čiže to nám poslúži na založenie ohňa a samozrejme je to výhodné. Títo tampóny výborne sajú tekutine, čiže
keby sa poraníme alebo také niečo, tak je to parádne na zastavenie krvácania, čiže super. Čiže to je taká, sa mi páči toto otváranie. Drží to, je tu, vymyslel tú gumičku, čiže ono sa to takto otvára, lebo keby to tam nebolo, tak to zostáva tam, a keď dávate na opasku nôž, tak vám toto môže, však človek by to dal na bok, ale tak je to taká vychytávka, ktorá kto furt stále vyťahuje nôž, že je to super. Čiže to je perfektné takto a drží to, čiže to je zaujímavá vychytávka, ale super. Kresadlo tu máme, ešte tu dal takúto gumičku, drží, je to tu pripevnené, takže to je poriadny kus toho kresadla, tiež je to robené, ja som si vybral kombináciu, človek si môže vybrať samozrejme, aké sa mu farby páčia, túto čiernu s červenou, mne sa to páči, takže má to taký drive, takže kresadlo to je poriadna tyčinka toho, vám vystačí asi na celý život, sa dá povedať, to kresadlo, takže paráda, vidíte. Takto, tá kombinácia, ako vyzerá čierna s červenou, takže mne sa páči takáto kombinácia a samozrejme záleží na každom z vás, aké farby uprednostňuje, ale tak toto je zatiaľ takéto púzdielko, aby sme si pozreli, je tá červená niť a hovädzia koža a čierne púzdro. Takže paráda. A pôjdeme sa potom pozrieť na ten samotný nožiček. Ak sa hovorí, kvalitný nož by mal, keď je dobre nabrúsený holý, tak si to môžeme vyskúšať. No, ešte keby si tam dáme penu na holenie, tak je to ideálne. Takže prejdeme na samotný nôž, ako vyzerá. Hovorím, ja som si zvolil túto kombináciu farieb, čierna, červená, to proste, ja takéto kombinácie sa mi páčia. Má to taký ten drive. No. Takže to si môžeme. Oceľ, jak sme si hovorili, je N690, čiže tá parádne drží ostrie. Nemusíte sa báť, že by vám začala hrdzavieť, čiže je do takých mokrých podmienok ideálna. Paráda. Čo tu máme? Tento rukoveď, to je G10, to je super materiál, dá sa povedať, veľmi používaný. Je tu taký ten štiepaný obsidián, taký tá imitácia, takže to je veľmi pekné. Tu máme ešte taký zárez, dobre sa tam dá uchopiť ešte lepšie ten nôž, keď sa tam dá aj palec, keď sa drží na nejakú tú prácu jemnejšiu, keby človek potrebuje, čiže super. Ale tento materiál G10 je výhoda, lebo napríklad v zime nechladí ten materiál a v lete zase príjemne chladí, čiže je to také ideálne, také zaujímavé. Nie je to, že chytíte teraz ten nôž a vám zamrzne ruka, takže na to je super tento materiál. Takže šroby sú tu torci. Takže tu máme ešte nejaký ten parakordík, čiže človek si to môže rozpliesť v núdzi a spravili by sme, lebo je tam kopu ďalších tenkých vlákien vnútri v tom parakorde a v prípade núdze by sme vedeli využiť aj to. Takže v tom púzdri máme aj kresadlo, čiže založiť oheň a takéto veci, kúsok nejakého toho parakordu.
Čiže je tam dosť toho, čo by nám vedelo pomôcť, keby človek potrebuje, a samozrejme základ je ten nôž. To je jedna z tých základných vecí na bushcraft. Tu si môžete pozrieť, ako vyzerá ten krásny nožík. Je to proste full tank, poriadny kus jednej ocele 4 mm. Táto povrchová úprava je stonewash, pripomína to taký opotrebený kameň, čiže nádherné, vidíte tam to logo, takto krásny výbluz, je plochý, zakončený fazetkou, nádherný kus, hovorím, to je poriadny kus ocele, nie je to žiadny ľahký nôž, samozrejme, bo je to poriadny kus tej ocele. Samotný nôž váži okolo 260 gramov a keď aj s tým púzdrom a ťažkým kresadlom, takto sa blíži skoro k pol kilo 500 gramov skoro, čiže to je poriadny nožisko na tvrdú prácu, čiže človek ho nemusí šetriť, vydrží, dá sa povedať, všetko. Celková dĺžka noža je 24,6 cm. Čepel má nejakých 11,6 cm. Čiže hovorím, nádherný kúsok. To je úžasný, strašne sa mi páči. A táto moja tá kombinácia, no. Akú som si zvolil, takú mám. Ale úžasné. Dobre sa drží ešte aj tento zárezik. Super. Krásny kúsok. Takže, ako sa hovorí teraz, je tu poriadna kosa, až mi tečie z nosa. Idem si zobrať aspoň nejaký ten čajík, nech sa troška zahrejem, lebo fakt je kosa dneska. Joj, trocha teplého čaju. No, dám si toho čajku troška. Nech ma troška zahreje. Jaj, bože. Kosa. No, pôjdeme si ho troška ten nôž aj vyskúšať, na čo má slúžiť. Tak. Ale pôjdem sa. Najskôr dobrý nôž má slúžiť hlavne na to, aby som si mohol niečo odkrojiť na jedenie. A to je hlavné. Na to človek potrebuje najdôležitejšie ten nôž. Pôjdem sa troška posilniť. Priatelia, prvý najdôležitejší test máme tuto pred sebou. Je samozrejme, aby som si vedel odkojiť nejaký ten chlebík a nejakú tú salámu. To je najdôležitejšie momentálne, lebo som taký hladný. Ale reže to krásne. To je momentálne teraz najdôležitejšie. Aby som sa najedol. No. A nejakú tú salámku.
Tento pravdepodobne sa prvýkrát stretáva s takýmto niečím, tento nôž. No ale úžasné. Môžeme jemné plátečky, ale to zase nebudeme preháňať. Môžem sa ísť troška posilniť. Teraz je dôležité sa posilniť. Bo človek skutočne vyhľadol. A nebudeme si klamať. Najviac človek skoro používa ten nôž pri jedle. No a my ho pôjdeme ešte troška otestovať aj na dreve. Skúsime si založiť oheň kresadlom a len zapáliť kresadlom nejaké týskry. Ale najskôr sa najem. No, to ide samo. Pôjdem si teraz troška naškrapkať smolného drievka, skúsime zapáliť kresadlom, ale človek už má stuhnuté tie ruky. Samozrejme v takýchto mrazivých podmienkach je všetko náročnejšie. Ja si tu naškrapkám takto do smolného drievka a pôjdeme si to skúsiť zapáliť tu. Troška ešte pridáme takého toho smolného prášku.
aby nám to lepšie chytilo to na povrchu. No, musíte mi odpustiť, že nepoužijem to kresadlo na tom noži, ale ešte mi ho, jednoducho je mi ho ešte ľúto, mám kopu kresadiel rozpoužívaných a no, milovníci nožov to pochopíte. Dôležité, že ten nôž nám poslúži na založenie toho ohňa. No, a už vidíte, už aj horíme hneď. Tu sa môžeme na chvíľočku zohriať pri tomto ohníku. Troška som do toho fúkol, ale vidíte smolné drievko. Je tu extrémna zima, mrzne, ale vidíte to smolné drievko krásne. Kresadlo, aj keď je všetko mokré, robí iskry, takže paráda. A samozrejme už by sme mohli prikladať teraz, ale ako som spomínal, proste je mi to kresadlo ešte ľúto, jak sa hovorí, ho načínať. Milovníci nožov to isto pochopíte a tí, čo máte radi svoje veci. Takže na čo to ešte ničiť, keď ich mám toľko kresadiel už doma rozpoužívaných. Takže dúfam, že sa vám zatiaľ tento nôž páči, ja som s ním veľmi spokojný a môžem si to užívať s ním. Samozrejme budete ho vydávať na mnohých ďalších videách, na mojich potulkách v prírode, ale teraz je to také videjko o tomto noži, aby ste si ho mohli pozrieť a videli, že Rado je šikovný a hovorím, ten čaj mi tu už aj zamrzol, pôjdem si ešte normálne, je celý zamrznutý na spodku. Taká je kosa. A tu vidíte to smolné drievko, ako dlho horí. A keby sme pridávali, tak stále. Už sme mali dostatok času na založenie toho ohňa. A to je výhoda toho smolného drievka. Ja si to tu nechám dohorieť a ešte si asi možno skúsime zapáliť ten tampón, ale tak ten je úplne jednoduchý, ale ten máme v tom nožiku, čo som si tam dal, takže to môžeme využiť z toho zatiaľ. A hovorím, to smolné drievko to strašne dlho horí, takže to je paráda, to veľmi rád používam. No ako som spomínal, tak ja som si tu dal do tohoto úzdierka nejaký ten tampón, ktorý, jak som spomínal, pekne super na založenie ohňa, alebo aj keby ste človek proste krvácal. Je tam toho poriadne, si to takto človek môže potom rozdrobiť. Máte tam kopu materiálu, si ho môžete tak načechrať, to už je samozrejme na vás. Keby tu máme ešte lesk na pery, ak by ste mali, keď to tým potrete, tak nám to veľmi znásobí tú dobu horenia. Čiže nejaký lesk na pery, jelení loj alebo také niečo. Hovorím takto, kresadlo je výborné, dajme tomu, máme všetko mokré, môžeme ho dať do snehu. Môže byť mokré,
A horíme. Stačí malá iskierka a tento tampónik horí. Keď je mokré kesadlo, len ho utre troška, aby tam nebola tá voda a horí. Čiže to aj keď vám navlhne, to nevadí, len ho utreť niekde a fungujeme. A toto je vlastne tento tampón. Na to využiť na založenie ohňa sa dá, samozrejme dobre to saje potom, keby máme nejakú ranu, tak priložiť na ranu a saje to tekutiny. Ja si ešte vychutnám posledný záchvev tohoto teplého čajíku, lebo dneska, ako som spomínal, kosa je poriadna. A taký teplý čajík je na nezaplatenie a skvelý relax, pohoda. Takže priatelia, dneska sme si ukázali tento veľmi zaujímavý nôž Silvanus od môjho kamaráda Rada Málika. Šikovný chalanisko. Ako som spomínal, vidíte, aké nádherné nože vyrába. Ja vám potom nechám aj odkaz pod videom, keby náhodou niekto chcete, tak bude tam odkaz na jeho Facebook. Čiže kľudne mu napíšte a sa s ním porozprávajte, popýtajte sa, keby ste mali záujem o nejaký nôž. Toto je Silvanus. Je to taká novinka, na ktorej teraz pracoval a ja ho budem zatiaľ testovať. Vyzerá nádherne, krásne. Ja som si zvolil tieto farby, čiže mne sa to páči, takže to už je na vás, čo kto preferuje, ale ja som s ním veľmi, veľmi spokojný. Je to proste jeden full tankový nôž, celá konštrukcia, kus ocele, čiže aj na taký batoning, štiepanie dreva, čiže to je úplne ideálne. To som ani neskúšal, lebo to ani netreba, lebo to človek vidí, že to je proste ideálny nôž na takéto veci. Odolný nôž, perfektný, ostrý. Môžeme ho tu mať aj v takomto chladnom, vlhkom, mokrom prostredí, v snehu, nezrdzavie. Čiže oceľ je na to určená, takže parádička. Takže priatelia, tento nôž ste dneska videli, hovorím, už som robil aj na iný typ noža od neho, je to šikovný, vyrába všelijaké nože. Takže je to proste, kto miluje nože, tak je to niečo iné, ako keď si človek kúpi nejaký nôž z obchodu, ako keď mu ho niekto vyrobí ten nôž, lebo dá tam kus seba, čas, to sú dlhý proces, kým sa taký nôž vyrobí, ale keď to človek ešte robí s láskou, že ho to baví, tak je to úplne niečo o inom. Takže ja ďakujem Radovi za takýto nádherný, úžasný nôž, ktorý budem samozrejme využívať teraz, testovať ho a vychutnávať si, ale je to proste radosť, hlavne pre tých milovníkov nožov a cíti tam, že človek do toho noža dal kúsok zo seba a to má vždycky pre mňa oveľa väčšiu hodnotu. Takže priatelia, to by bolo všetko k tomuto videu. Dúfam, že sa vám to páčilo. Kľudne dajte like, komentár, kto ešte má odber, tak odber. A my sa samozrejme potom niekedy vidíme pri nejakom ďalšom videu niekde z prírody. Tak sa držte a čaute.